lidičky, budem robiť prank na Levku a ona nevie, že teraz ja mám tablet a ona toto skáče, pozrite. Počkajte, vymyslám. Pozrite. Skáče. Aby nevidela. Takže pozrite. Takže ideme na to. Keď bude Ježiš na zemi, takže nebude mirovať. Co? Kedy prídeš, Mika? Doraz, nebojte. Musíš hľadnúť. Už idem kopať snúpanie. Už idem. Takže idem. Musíme dať takto kameru. Dáme tu, aby nevideli. Ju skrývame preto. No, počkajte. Takže, tak. Aby nevidela, že robím. Takže. Co? Ty si chcela? Budeme skakať, nie? Nie. Co? Počkáme. Ja si vedela toto na tajnu. Zaviaže mi a povie jej, že s ňou nie som. Lebo nevidíte. Takže počkajte, ja musím vidieť. Teraz si zavrieva oči, lebo je slnko, keď vidíte. Teplo, nešťavka. Hej. A števka. No, Prestaň. to čo je? Ja neviem, čo to je. To. Čo je? Čo je? No čo to? Ja neviem. To čom toto si robila? Čo som robila? Nič som nezrobila. Počúvaj, ja som nesol. Prečo? Tak. Ale prečo nie? Však bolo ti zo mnou dobre všetko, nie? Áno, to ale bolo, ale ja som nesol. Ale to s kým si? S niekým sama. A pač nám kamera. Jedno. To nevadí. Ja. No ahoj kozičky, vítam vás do nového videa. Spravíme prank na števku. Ona bude liškať a ja zoberiem trochu také niečo šňúrku, zaviažím ju a aj niečo jej dám na oči aj na tvár. Ona keď otvorí oči, všetko sa otvorí a že keď ja ju zaviem, no a ja jej poviem, že nech ide doma, lebo ju zbije. Lebo že ja ňu nesom. Tak, ideme na to. Tak, ľudia, teraz ideme si skrývať kameru. Ona si tam liešká, počkajte. Neviem. Vidno ju vidíte, tam časť lieška. Tam je lieška, vidíte?
tam liška, lebo má niečo v ruke. Ale ja si mám tú šňurku. Au. Čo robíš? Nič, doraz pôjdem. Patríš na TikTok? Áno, doraz pôjdem. Ale nie na TikTok. Patrím toto videa nejaké. Čo robíš so Sigurkou? Hrajem sa s ňou. Robíš takto, ako oni robia? Áno. Aha. Tak jak si idem ja hnúť. Dobre. Tak ľudia, máme tu šnúrku. Z toto ju zaviažeme, to je... Z toho ju zaviažeme. S tým ju zavieme. S tým jej zavieme tvár. A potom zoberieme tú šnúrku na oči. Ideme na to. Ideme skrývať si kameru. Tak ľudia, dajte na to. Dajte odbelej koment. Ideme na to. Tak ľudia. I sme tu zas. Tak ideme i na to. Ideme jej povedať. Ide moja šnúrka, neviem, kde som ju dala. Počkajte, idem ju pohľadať doraz. Tak ľudia. Ideme na to. Dajte na to. No. Ona spí. Tak to máš, aha. Ja chcela som aj lesť. Poď tu nehore. Tak si ležkaj, lebo nemám kde ľahnúť. Zaveď tvár. Nie, neviem, niečo prišlo von zelené. Aha, Toto nevadí. Ale cítim, že to také živátá. nie je tam tá. To také je niečo biele a zelené. Niečo prišlo von. Ale je to také, že smievam sa. Také, že... Aj upravím ťa, hej. Lebo trochu by tak, že to vyzerá. Môže stávať trochu. Nie. Čo to je zabraná? Tak pohodlne. Ľudia, ona ešte spí, lebo zaspala. A ja si zavím vlasy, lebo vezmi rozpuštené úzad. Vidím. Tak. Ideme na to. Ideme ich prebudziť, lebo spí. Prebudíme ju. Ja jej poviem, že ona keď sa otvorí sama a na kom, že ja jej poviem tak, že poviem, že ja som nie som.
na to. No. Števko, stávaj už. Tak. Čo sa stalo? Neviem. No to čo som taká som jazdená. Vieš prečo? Lebo s tebou nie som. Ale čak, čo tebe je? Čak, Však to je prank. Čo to bolo? Však to je prank. Tak ja. Dobre, takže tu ste videli, ako sme robili pranky. Povedz začo. Nechce sa mi. No, takže jej sa nechce. Teraz je druhý deň a my to tie pranky pozerali, tak sme ich zapnili a my teraz sme tu zase oblikali sme tie isté šaty, aby ste mysleli, že to je ten deň istý. Nie no, to bolo ešte, aký to bolo rok? Teraz je 2025 a predtým to bolo jaký? Nie, teraz je 2025 a predtým bolo 2024 a tak. Aha. Toto šaty sme si skrývali, nie? A videli sme na toto, ten tablet, tak mali sme toto skrývané a všetko máme. Ešte sme ich zakamerovali, kde sme ich dali, tak našli sme ich. No a tak. Bolo to v krabice. Nie. Tie fotky tam boli. Takže nechce sa nám ani hovoriť. Počúvajte, čo sme robili. Povedali sme si, že to je môj otec. Povedali sme si tak, že budeme točiť také, no, že teraz je olievačka. Boli sme také veľmi Až vlasy, tak. no a povedali sme, že oblikáme sa takisto, jak predtým ten rok. A ona povedala, že dobre, urobíme to, ale máš tablet? Ja som povedala, že áno, mám baterku. Mala som predtým 92 a teraz mám 74. No a ten telefon, čo som našla, tak som vám všetko ukázala. Tu ste mali tak, ale ja som toto tak robila, aby bolo veľké. No a tam ste mali, čo sme tam robili. Takže mali ste to, čo by ste to chceli a už je to tady. Takže milujeme vás a kupujte si náš merch. A naše šaty, čo máme, nie? Ale neviem, ako ho dať hore. Neviem, ako ho dať. Ale choďte na Google, píšajte si Nelka, Števka, Love lásky a tam ostatní, nie? Nie tak. nelašteva.com a tam dáte love a už tam budete Naše mety. Tak ahojte, majte sa, milujeme vás všetky. Bye bye.